ale že Bellingham teraz stúpa, je to možné prejehať takú tú, poviem, tú individuálnu kariéru len, len dobre. Že ten, možno, že ten Mbappé neprišiel už teraz. Mm -hmm. Či je to dobré pre Real Madrid, a podobne už sa o tom môžeme baviť, ale aktuálne pre Bellinghama je to asi dobré. Že tam no, ten Mbappé nie je. No pro tak jako kámo, to je, to je jasný, že? Jo? Že by tam bol Mbappé, tak Vini klasickú osmičku a absolútne sa nemôžem baviť o takú produktivite, ktorú má, že by sa ani do tých šancí nedostával. Já, já nevím, no, já jakože vzhledem k tomu, že toho Bona nepovažuju víš, tak jakože extrémně vysoko. A já si nedovedu představit jako dlouhodobě, kde by hrál v těch top týmech v základu. Protože já ho furt vidím jako takového golového křídelníka, který ale není podle mě extra silný jeden na jednoho, víš. A já si říkám, že v Arzenálu nehrál by. V City Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasické vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. Vilko dneska poprý se zemětřesením, takže zdravíme, odložili jsme podcast skoro o hoďku, ale to nevadí. <laughs> Prvá půl bola byla tebe. Ale zem, to no na to se zapomnělo, důležitý je zemětřesení, takže vlastně to bylo celý kvůli zemětřesení. No a o čem si budeme dneska povídat, Kučeno? O fotbale, to je dobrý začátek. <laughs> uh, na YouTube máme také 4 hlavné témy. V minulom podcaste sme dosť rozoberali zápas, že ako by to mohlo vyzerať Newcastle PSG. Uh -huh. Viem, ako to dopadlo. Uh -huh. uh, Arsenal porazil City, nejaké sporné momenty a čo to vlastne nejako znamená. Plus možno nejaké premostenie na, na Rodriho a podobne. Pogba končí kariéru, nie? obľúbenec veľký? Tam si u teba kopnem. No a potom, aby sme boli takí trošku férovi, my už v poslednej dobe nerozoberáme často United vlastne na, na YouTube, lebo je toho hrozne veľa United aktuálne, ale predsa len boli sme akože veľkí veľký títo zástancovia Onanu, ktorý teraz mm -hmm. dostáva gól za gólom, tak asi by bolo fajn tú nejakú tú situáciu okomentovať. To by bola mm -hmm. YouTube časť, no a na hýru máme toho samozrejme viacej, máme tam Rodriho Mektominea, máme tam kvalifikáciu na anglická, Runy končí v Major League Soccer zrejme povie do Birminghamu. Uh, máme tam Bowena so šialeným kontraktom, ktorý podpísal s West Hamom. Tam sa podľa mňa, ty vyšališ celkom. Lukaku, mm -hmm. ktorý páli v AS Rím, Ložek a Messi. Yes. OK. Uh, zároveň na hero, hero neboli na Discordu streamujem, takže určite sa pripojite, máme tam zaujímavé konverzace, no a zároveň fungujú společní chaty tady na Discordu a budem tam vlastne, jak vyjde manažer, tak budeme začínať i ligu v manažerovi a plus máme tam vlastne i fantasy ligu, že jo, kterou, kterou pravidelně trtíme, takže takže je toho spoustu, co se tam děje, takže určitě, určitě se k nám připojte. No a kdy teďka někdy bude startovat manažer, ne, Vilko? Myslím, že někdy uh, Do dvoch týdnů by to malo, do dvou týdnů to malo výs, mňa, no. A tam je připravené, že vlastně vyberieme jeden tým, za který bude každý hrávať offline kariéru, nebudeme mm -hmm. online, dáme si nějaké, nějaké podmienky, dokedy, sa má niečo vyexportovať a podobne. Každý urobí nejaký screenshot s tým, že vlastne aby si tam nikto nepopridával peniaze a podobne. Mm -hmm. A budeme že napríklad vymyslím si scénar máte mesiac na to, aby ste odhrali prvú sezónu a vždycky to nejako zrekapitulujeme, uvidíme kto je na to najlepšie, kto koľko mm -hmm. získal bodov to pripravíme cez nejaký bodovací systém. Yes, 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 yes. Presne tak a budú vlastne sa do toho zapojiť všichni ktorí sú na Hero, uděláme na to uh, samostatnou skupinu na Discordu, takže všichni, kdo hrajou, tak se budou moc zapojit a změřit svoje síly. Uh, s tím, že to bude moc hrát každý, kdy chce, protože to bude jakoby offline, jo. Takže tak. No a Vilko, čím začneme na YouTube? Uh, mne tak napadlo, že už keď sme napromovali toho manažera, čo hráme vlastne fantasy. Uh -huh. A tam sa Lukášovi darí pomerne dobre. Aj keď ja som to, mm -hmm. priznám sa, trošku teraz dotiahol na neho, ale nie až tak veľmi. Mm -hmm. Ja som mm -hmm. aktuálne teda v našej líge na 22. mieste. Máme takú, že uzavretú ligu lígu iba pre hero členov. No a Luki mm -hmm. na 5. mieste ešte poskočil dokonca. Práve, že som z spadl a bol druhej, že jo? Jo, ale oproti poslednému kolu si poskočil. Aha. Si okay, tak jo. Ja sami... tak mi to ukazuje. Mm -hmm, mm -hmm. Mm -hmm. Jo, asi evidentne jo. Jo, no asi jo, asi jo, když to ukazuje, tak to tak je. No a na prvom mieste pozdravujeme Tuhyho, ktorý má 536 bodov nahratých. Ak si otvoríte jeho tím, tak v Českej republike na 28. mieste a vieme, že on tam bol, ak sa nemýlim, teda už aj vyššie. Čiže Veľmi pekne to hrá, veľmi pekne to hrá kluk. Ušatej. Jo, jo, sa kraská strácim na nejakých no prostě do zbodu skoro 40. do bodu, skoro 40. 30, 34. Ja 34, no. Mm. To je dost. Takže hráme aj takúto fantasy, streamujeme live, streamujeme zápasy Ligy majstrov, Ligy a, a teď, a teď, Práve začneme Ligou majstrov, tiež sme tento zápas uh, streamovali. My sme ho Luky dosť rozoberali, že ako by to mohlo dopadnúť, že vlastne pozdravujeme Jacoba Murphyho, že nastúpi proti PSG. <laughs> a že bude to pre neho asi trošku stresujúce. Ja som sa skôr prikladal na ten variant, že podávajte na PSG, že, že, že ich totálne prejde, že Newcastle sa zosype. Mm -hmm. Tento scenár nenastal, nastal scenár trošku druhý, PE, že výborne využívalo breaky, by akože, som povedal škola efektivity, pretože PSG bolo lepšie na lopte, ale akože, nič z toho. Mm -hmm. Tak ako by si ty zvonka toto vystúpenie Newcastle? Akože Newcastle... Je síce nejaký tiež tým, poviem, vlastnený šejkom, nejakí ropáci sú to, hmm. ale na každého pôsobia nejako tak zaujímavejšie. A za mňa to bolo podobné, že príbeh malého týmu, ktorý vyklapal veľké péže, a keď vieme, že v prípade Newcastle to, to veľmi neplatí, že nie je to malý tým už a hlavne majú za sebou veľké financie, ale mm -hmm. také mi to prišlo, že hrá outsider proti to mužstvu a sa vyklapal. No jednoznačne, no jednoznačne, ako masakr, jako, to podľa mňa nikto moc ako nečekal a a brutální výkon brutální výkon, ze, ze strany Newcastle a i z toho že prostě jedna věc je podávat dobrý výkony prostě v Premier League, kde seš na to zvyklej, spoustu hráčů tam hraje půlku života. Druhá vec je prostě podávat tyhle zápasy v lize mistrů, kterou drtivá většina z těch hráčů hraje poprvé. Jiný emoce, jiný tlak, první domácí zápas vlastně v lize mistrů pro Newcastle. Ano, to bylo úplně, to bylo neuvěřitelné. Jo, to je tak, že prostě absolutní jako masakr, elektrizující atmosféra. Já jsem taky čekal, že vyhraje určitě Paříž. A no, ale, ale Newcastle nám jako vytřel zrak a zároveň je to potom mě velký zrcadlo i pro Paříž, protože Newcastle ani zdaleka nemá jako ideální sezónu v Anglii. No, nemá. Akože mali už si lepší vstup, no. Určitě. Ale mali aj za úvod, mali dozaj náročný, prehali proti Liverpoolu o gol, proti City uh -huh. o jakože akože mali náročný vstup, no. No, to souhlasím, no. Ale, ale to nemní na tom, že ten jako vstup neměli úplně jako ideální. Uh -huh tak určite keď prehrávaš, tak moc ti to na psychike nepredá. Hmm. Nepridá jedno, či s kým prehrávaš, alebo neprihrávaš. Ako, môže si to v hlave nejako obhajovať, že OK, prehrali sme so City s Liverpoolom, že nevadí. Na druhej hmm. strane Newcastle sa možno aj žiaľ Bohu a nechcene. už po minulej sezóne ocitol v tejto spoločnosti, čiže tam už sa očakáva, že budú nejako konkurencie schopní aj s nimi. Vravím, že asi to nechceli moc, že by sme to takto hovorili o nich, že budú v konkurencii s nimi, hmm. ale oni si to vybojovali sami. No. Takže je to aj ich vina, že sú na nich také očakávanie už. Je to tak, no. Je to tak, ako taková je realita, no. No. Takže Newcastle, môžeme povedať, vyprášil PSG. vyprášil PSG, ktoré vlastne dva týždne predtým, tak či by som povedal, že znemožnil, znemožnilo Dortmund. No hm. a Luky, teraz keď sa pozrieme na tú tabulku Ligy majstrov, samozrejme iba dve odohraté kola, hm. ale Newcastle 4 body, AC, ak sa nemýlim, 2, p, že 3, Dortmund teda 1, tak idem z hlavy, čo tak si pamätám. Mhm. Tak čo, ňuká, ste výťaz skupiny v takejto nabitej, to by bol ďalší veľký úspech, nie? To jako by bol obří úspech a abych ešte hodne počkal ako s takými vyjádřeními, pretože abych si spomenul, jak hrali s AC, první kolo, jo, to ani zdaleka <sífati> nebolo prekvapivé. Teda, tak to bol prúser. Takže jsou to dvě kola, prostě vyhráli teďka jeden zápas ze dvou, což je samozřejmě super a porazili velký tým, ale čeká je odveta v Paříži, čeká je zápas AC, čeká je dva zápasy s Dortmundem, takže já bych jako hodně počkal a já bych se stejně se přikláním s, na to, že skupinu vyhrá Paříž. Uh -huh. Takže kdybych měl nezájem o sázku, tak máš ruku na stole. A že Paríž vyhrá? Ah. No. Ale asi, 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 jo. ja si ešte počkám na ďalšie kolo a potom sa môžeme staviť. Uh -huh. Uh -huh. Môže byť? Môže, máme po máme, sme v klidu. Sme v klidu, sme v Chile. Jo a pozeráme práve hejče, do obľúbený a tam vlastne vidíme Dena Barna tancovať v kabíne. To nebol ten moment, mne sa veľmi páčilo, že vlastne si taký asi komentár, že predstavte si, že je rok 2023 a vy vidíte dena Barna tancovať, akože ako tam tí komentátori rozprávajú po zápase, tak on tam Aha. jasne medzi nimi tancoval Dan Bar. Že predstavke si, že je rok 2023, vidíte Dana Barna tancovať po zápase Ligy majstrov, v ktorom Newcastle porazil PSG 4-1. Hej, akože ja. predstavke si fakt, že ten Dan akože proste poviem to, ako tak hnusne trošku, ale to veľké kopito, <laughs> ktoré, hej, tam proste hral na ľavej obrane a dá sa povedať, že tak by som povedal trošku zosmiešnil Dembeleho, no. Chudák Dembele. Uh -huh. Hej, ako, je to, to tak, to, no. To, to a príbeh někdy, jako příběh některých hráčů je prostě neuvěřitelný. Neuvěřitelný. To, klip. to jsou fakt jako, to není o tom, že by tam byly narvaný velký prachy. Jasne, přišli hráči jako prostě Bruno Gimareš, Izák a tak dále. Přišli hráči za velký prachy, ale zároveň prostě hráči jako Dan Barn přišel snad za 12 milionů, mám pocit. Jo, úplně za, za málinko. Za máli, Možná ještě za nevím, či ne dokonca. Ja si myslím, že to bolo 12 nebo 20, ja teďka neviem, že tam má dvojka, neviem, to to bolo 12 nebo 20. A píše dobre, uh -huh. dobře Řehoř, že třeba jasný, je tam třeba Tonali, ktorý prišiel za raketu, že sú tam hráči, ktorí prišli za Ranec. Jasné, aj Izak prišiel za Vila ale že no, ja neviem, jasné, že no. nie. Ale stále proste, keď si pozrieš, že akože stoper číslo 2 je Fabian Scher a ten bol mi no, už pod Benítezom. Jo, presne, no. Trippier prišiel ako no, jo, akože kvalitný pravý obranca, ale akože no, tak nárok tu prišiel ich zachrániť a, mm -hmm. a, a, niečo. A proste Trippier Livramenta ešte aj nepustil do zostavy poriadne. A mm -hmm. aktuálne môžeme povedať, že asi najlepší pravý bek celej Premier League. Jo, určite, určite. No. Jako jeden z najlepších jednoznačne a podľa mňa sa to zradí k tým najlepším. Ale to i minulý no. rok bol fakt výborný. No a takže to, to, nie je len akože... Samozrejme sú tam aj drahí hráči, neviem, že... Ale Callum Wilson. Ako, mm -hmm. Ten prostě ako, áno, bol to dobrý útočník a ja nevrajím, že nie, ale bolo to v nejaké veľké meno, z ktorého by sme tu išli do kolien. Z Kelima Wilsona, zranený, potom mal nejakú dobrú sezónu, potom sa zazranil, mm -hmm. potom dal 10 gólov, ale nešli sme neho do kolien, proste teraz tam je a proste dá sa povedať, že bojuje s Izákom o flag prvého útočníka. Ja je to tak, s... rozkúr, ráči, sa, no. jako, Jacob, Jacob, Murphy a, a, a podobne, ako Longstaff, kámo, Sean Longstaff. <súr> Dáva gol PSG. že jo. Sean Longstaff. To je veľký random, no. no. Fabian Scher tam z 20 metrov vymetá pavúčiny do narúmoví. tak, <laughs> to je, kam, to je úplne random. To je proste FIFA. Hm, souhlasím. No. Za, za, mňa je to proste jedna veľká FIFA. Dvojku si netrafil. Podľa transferu Mark Barn prestúpil za 15. Aha. Tak, OK. A to bolo euro nebo liber? Euro znamená, že by to mohlo byť 12 liber, ne? Teoreticky. Fú, až taký rozdiel, že by tam bol, tomu neverím. No, no to je jedno, ale jasne je, možné, možný, že, že tam tá dvojka nebyla. No. Jo. Každopádne dvojmetrový ľavý bek, Dan Barn. Jasne. Pozdravujeme. Na moje se. No a... To bylo širko, no všetko, tak som chcel nejako sa k tomu vrátiť, lebo to sme to rozoberali práve, že psychika a tie skúsenosti, mm -hmm. že pred to peže. Nakoniec vidíte, zafungoval ten iný faktor, nejaké odhodlanie, srdiečko, neuveriteľná atmosféra na štadióne Newcastle. Mne sa hrozne páčilo. Myslím, že to bol práve ten Barn, ktorý len nejako akože vyhral súboj a proste odhlavičkoval tú loptu do autu a začal mm -hmm. tam burcovať všetkých fanúšikov. <laughs> proste také tie úplné detaily, ale to bolo vidno, že tí hráči proste tam nejdú s tým, že sme pokakaní, ale že proste ideme tam, že ideme to vyhrať, alebo minimálne tam nechať všetko to bolo, ako jak sa povie žrali trávnik tak ako vždycky povedia komentátori že už keď tí hráči na to nemajú tak aspoň ich robia toto a pre mňa Newcastle ukázal, že jednak na to majú a jednak ukázal, že proste aj ten trávnik ešte budú žrať fantázia fantázia. yes, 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 yes. ja Jinak... teraz... no, poď. mám to. možná jednu tému pretože to teďka vydal Fabricio pred 5 minútama na Instagramu ok, poďme na to Uh, Lukaku a klauzule na rok 2024 to znamená po sezóne ale uh, Lukaku podepsal v létě smlouvu tohle léto novou z Čozí kde si jednak snížil plat a zároveň má výstupní klauzuly 37 miliónu liber pre každého? pre kohokoliv, jo, presne tak Mm -hmm. 30, to je celko... A zase to je suma, ktorú chce aj toto leto, v podstate 40 dní sa rozprávalo ten Juventus tam. Je to tak, je to tak, no. Chtěli, no, ani Juventus, letos, ale, ale, po těch výkonech, víš, tečka, 7 zápasů, 7 gólů, podle mě ja som jsem furt přesvědčený, že on bude najlepší střelec ako série A mm -hmm. a myslím si, že jako jednoznačně o nich bude stát Mourinho, ten bude dělat cokoliv, aby ho přivedl, úplně cokoliv. Otázka, či ostane Mourinho. Či ho nevyhodia oh. vtedy? No uvidíme, ja dúfam, že... Ako ne, úvod už mal aj lepší, ale trošku sme prešli na hero tému, ale môžeme trošku zakopnúť. Ja. Uh, Lukaku včera vlastne dva góly, 1-4 proti Kaliari, čiže teraz dve výhry v rade, a konečne sa aspoň trošku nejako, nejako zdvihli, ale tie záváhania proti Torinu 1-1, prehra s Janovom 4-1, to akože hmm. moc nepomáha Muriňovi, ale teraz akože dva zápasy, dve výhry, zranenie hmm. Dybalu, Jo, je to tak. Na a ještě, v teda, mezi tím ešte stihli vyhrát i v Evropské lize jako 4-0, ale to je jako, mm -hmm. jako asi nejvíc ale, nejde jo, Ale je to asi určite pozitívne, že vyhrávajú už konečne, tak to by sa ja, to patrilo. Tam, tam je mega škoda toho zápasu s tým Turínem, že by tam dostali gola úplne na konci. Mm. A, to bol úplne a, potom výbuch, by... Jako no. Tak za to bol výbuch, ACčko nejako sa dá, ale škoda toho Turína, dva bodíky viace a ono by sa mm. na to oveľa lepšie pozeralo. Na tu tabuľku. To prono. Ale však stále kukám... to můžu zvrátiť a podľa mě ak skončí AS Rim opäť nejaké štvrté alebo tak, tak nikto nebude kritizovať Muriňa. No, ne. a, a myslím, že práve ten Lukaku by to mohol poťahať. Brutálne. Ja si posom... taky práve myslím. Ja im docela věřím na top 4 letos. Ja im reálne... Lukaku je samozrejme obří faktor v tom, ale ja věřím no, letos Rímu na top 4. Mm -hmm. Ako s Lukaku, keď sa nezraní, ako v minulej sezóne Interu, mm -hmm. tak Lukaku by fakt mohol byť rozhodujúci faktor. souhlasím. No. Lebo proste... No, ako dobre, máme fantastického Lautára v Interi, ten to potiahal, len ten bude ťahať skôr bojový titul, ako nejakú top štvorku, to mm -hmm. treba jednoducho uznať, že Inter má proste najlepšie mústvo, ale potom, že kto má takého útočníka, ako, ako, má, ako má A.S. Coluca? Jako Neapol má Osimhena, že jo? takže ten samozrejme taky bude pálit, ale máš proste 3. čtvrtý místo, kde sa proste o to pobije Juventus, Neapol, Rím potenciální Atalanta, která je tam každý rok. A počítám, že, že, bude jako, že právě jedna, jedna, dva, že ty počítam, že budou v top 4. Mm -hmm. ale, ale víš, že potom tam máš furt tretí. Uh, třetí, a teoreticky to Acčko samozřejmě, jako, jo? tak teoreticky máš tam prostě tři místa a, a na, ně, je AC, Juventus, Fiorentina, Neapol, Řím. Sú čtyři týmy, Samozřejmě mm -hmm. môžeš tam dostat i Lácio, který minulý rok bylo vysoko, ale to jsou až za Římem dokonce. Jo. A, Atalanta, která je tam jako prakticky každý rok, Niekde no. v tom bude. Někde roku. se tam motá, no. Někde se tam mota mm. motá je už vždycky. Ako, súhlasím, já... že, ako, že aj Neapol má Osimhena, mm. Juventus má Vlahoviča a podobne, ale ja si práve myslím, že tá kombinácia Mourinho, Liga mm. a proste ten Lukaku, že to je, to je veľa, ako, taký pragmatizmus, Lukaku tam proste dá ten jeden gól alebo dva a proste mm -hmm. Že to proste Mourinho prešpekuluje nejako, že podľa mňa dokáže takým tým, takým tým svojím štýlom prekabáti tie mústva ako je Fiorentina, možno aj ten Juventus podľa mňa. Mm -hmm. Jo, souhlasím taký, abych si taky vsadil na to, že skončí v top 4 No kto, kto pádal minulého roku? Kto no, pádal minulého roku záležiť, no. Dybala najviac. Dybala no, a to tam měl ako i dost asistencií, ale akože dával primárne, primárne on bol ako by ten strávac, oni spíš neměli střelce, že jo. Alebo spíš ani nemieli strelce, no, lebo mm. tej Abraham minulé sezóne moc mu to nešlo. Takže, no ale akože klauzula 37, otázka, že pre koho bude zaujímavá tá klauzula. Kámo, prosím, ako okamžite, jednoznačne. No pre ním bude určite okamžitá. Tam by som sa nečudoval, keby to možno aj vymenili, že Tejmy je Lukaku. Keby mm. sa zbavili Tejmyho a išli iba po jo, Otázka je, si o Tejmyho bude mít čo zí zájem, že jo? Tu jako... To kde musí to byť iba Chelsea? Vieme, že Chelsea tam bude mať tú odkupné právo. Jo, Nijaké. takhle to myslíš. No ale to odkupní je úplne mrtvý, odkupní na 80 miliónů, to nikoho ne, to v živote nemá to je na 80? No jasne. Ty pičo, OK. A jasne to je, ja si myslím, že by to je práve na 40 odkupka. A <laughs> to ne, mi ne, ne. on za 40 přicházel. Jo, jo. No ale všeobecne sa ho možno budú chcieť zbaviť. alebo Beloty aktuálne páli, mm -hmm, stále tam je mm -hmm. ten Dybala možno to budú práve cez peňažiť, aby, aby získali práve peniaze na Lukaku. Lebo kamoži kam Lukaku? Akože, myslím si, že bude až taký blbec, že skončí, že bude jednať s Juventusom? Ne, ja si ráno myslím, Zase? že pokud oni Řím projaví zájem a splní jeho platové požadavky a zůstane tam Mourinho a skončí v top 4, tak jsem přesvědčený, že už zůstane v Římě. No, on, je já si nemyslím, že on je tam zakrálo. No jasne, on préme... on tam bude za krále zi... a pokud skončí v top 4, to znamená, že budú hrať ligu mistrů, tak som presečený, že tam zůstane. A samozrejme podmínka toho je, aby zostal Mourinho. Ale pokud zůstane Mourinho a budú v top 4, som presečený, že zůstane v Římě. A já si to tiež myslím, a podľa mňa, je to asi aj miesto, kde by Lukaku mal minimálne teda aspoň konečne niekde pohrať dva roky. Uh, za sebou, alebo možno aj tri. pretože za mňa Lukako je fantastický futbolista, hoci pravidelne kritizujeme jeho nedostatky. Mm -hmm. ale ak sa na neho pozrieme ako na hráča, tak za mňa práve to potrebuje možno trošku menšie mužstvo, mm -hmm. alebo ok, môže to byť tým aj ako Inter, teraz nechcem hovoriť, že Inter je menšie mužstvo, ale proste, ktoré nie na neho taký tlak, proste, zrejme Luka nikdy nebude môcť hrať Premier League, to sa asi mm -hmm. zhodneme, ani za Barsu, ani za Real, Bayern a podobne, tam mm -hmm. by to asi nezvládol, ale takéto nejaké mužstvo v talianskej lige, kde je on hlavná hviezda, či už to bude Inter alebo práve AS, Rím je to úplne jedno, manažer, ktorý mu verí, mm -hmm. Ideálne taký manažer, ktorý aj vie niečo vyhrať, ako napríklad Mourinho. A potom je podľa mňa Luka v psychickej a pály bomby. Jo, to je súla, dôležité pre u neho. Byť hlavná hviezda, dôvera od manažéra a potom Lukaku ide. V Chelsea to žiaľ nedopadlo, ale vidíme, že v interi to išlo. V interi to išlo, kde to je teraz v AS Rím. Takže to je, to je akože veľmi dobrá správa pre AS. -ku. Veľmi dobrá správa, jo, super, jo, to ako super, že jednoznačne. Mm -hmm. No. Máme tu ďalšiu tému a to je vlastne Laminé Jamal, e, 16-ročný týpek v minulom podcaste na Hero Verzii sme rozprávali o jeho novom kontrakte, ktorý podpísal. Čo je teraz ale zaujímavé, tak vlastne on včera pre vás, teda cez víkend, strelil gól proti Granade. Vieme, že ten zápas teraz skončil remízou 2-2, kedy Barcelona dobíjala, dobíjala, dobíjala a nakoniec teda z 2-0 urvala aspoň ten bod nad aspoň ten bod, kedy góly dával teda Jamal a teraz ten prvý hráč mi rýchlo vypadne, kto tam ten gol dával, je to jedno. Každopádne Barca 2-2. No a Jamal 16 rokov, 87 dní, najmladší strelec v histórie Barcelony, najmladší strelec histórie La Ligi. Už sme tu rozoberali to, že kontrakt a tak ďalej, a tak ďalej. A Luky, teraz otázka na teba, ja som to na následok, taká špekulácia, že Hmm. Týpek má 16 rokov. Mm -hmm. Pravidelne Dá sa predať, nastupuje Liga Majstrov Liga, 9 zápasov v La Ligue, 5 v základe, 4 krát išiel hore. Väčšinou išiel hore na minimálne 30 minút, alebo skoro na 30 minút, aj na ten mm -hmm. prvý zápas. To znamená, mm -hmm. že môžeme ho považovať za nejakého prvého náhradníka. Niekamo toto hrozne veľa na 16-ročného chlapca. 16 rokov, 87 dní, vy keď to počúvate, má možno už 90, už je trošku starší. Nie je, toto, nie je toto až moc, že tlak, aj, aj tá zodpovednosť, kámo, on proste, proste pozrieš na tú Barsu, a vieme, mm -hmm. je tam Levandowski, na druhej strane možno beha Gavi, niekto ide z lavičky, ale že čaká, že ten Jamal, že on tam proste nejakú mágiu urobí. Ja viem, že zatiaľ má iba nejakú jeden gol a dve asistencie, mm -hmm. ale tým svojim herným prejavom a tak proste púta tú pozornosť, ale stále má týpek 16 rokov dá sa povedať, že keď hráš v základ, tak asi sa spolia, že ten hráč ti tam niečo dodá, akože, akože že je proste lepší ako tí zvyšní hráči, ktorí tam sú. No jasne. Že, že nie je toto až, až príliš, že mne to príde ako taký trošku, že ja som si to aj poznal, že pred, podcastom sme o tom trošku rozprávali, že prečo pre pána Jána z neho robia nového Fatiho? Že mi to príde také... Mm. A tým nie rám, že nemá hrať, alebo niečo. Mm -hmm. Hej, ale tak nahádzujem takú debatu, že či to všetko nie až moc skoro. Kámo má 16 rokov a už proste drký ze španielskou reprezentáciou. Ok, dá tam gól, to je fantastické. Mm -hmm. Ale proste má 16 rokov a oni ho už tlačia do španielskej reprezentácie, kde za chvíľu bych radšej základ. Viete, no, Chápu, ale zase... Mne je to moc... Môžete, kdy tam jako nemáš lepší hráče a za mňa ako výkonnostne dáva smysl, že hraje. že zase odkládať to jenom kvôli tomu, že, je že mu je 16... Mm, samozřejmě může se mu stát to, co se prostě stalo jako Runimu nebo nebo určitě kámo, i třeba faty kámo faty Ale Kamo Faty si dojebal koleno. Faty si dojebal koleno a to nemusí být Black spojený ty? s tým. Ale Kamo tak Rune taky hrál vole od 16 ligu. Tože prostě od 25 už byl hotovej, je věc jako druhá. Ale a teď je otázka jako čím to bylo? Bylo to tím, že začal brzo a byl už vyčpielej. A nebo to bylo tím, že se o sebe prostě špatně staral, že jo? A dneska sme v, v, moderní, v moderní době, kdy se ty hráči o sebe jako dokážou líp starat, máš prostě modernější věci a tak dále na regeneraci. A, a zároveň na nějakou psychickou pohodu, to je jako nikdo z nás neví. Za mě není špatně, že pravidelně nastupuje, Sú uh, jsou tam větší hviezdy. Mm, takže ja s tím třeba nemám vůbec problém. Já s tím mám vůbec problém a podle mě srovnání s Fatim samozřejmě dává smysl kvůli tomu, že Faty prostě taky v Barceloně, mladý talent, náhrada za Messi ho dostal desítku a tak. Podle mě, co by bylo přehnaný, by mu prostě narvali desítku a hrál každý zápas základ. Jo, to, to, to Já, by za mě byla... bylo... přehnaný. To by za mě jako bylo jednoznačně přehnaný. Ale prostě tímhle stylem, kde někde je v základu, někde je na lavičce, za mě jako, říkám, nekoukám každý zápas Barsy, ale když už nějaký vidím, tak za mňa jako dokáže udelať na tom hrišti rozdíl, je zajímavý, je typologicky iný než ostatní hráči a ja s tým chcem vôbec problém. Ale nemáš tam vôbec taký ten predpoklad, že fakt má Borec 16 rokov, mm -hmm. ako aj tu píše Pavlis na Discorde, že vlastne mm -hmm. jednak ani to tvoje tělo. Prostě. no pozrime sa fakt na toho, na toho Jamala. A keď ja sa na neho pozrieš, to je prostě skinny boy, mm -hmm. ktorý tam proste drtí uh, tú španielskú ligu fakt s chlapmi mm -hmm. a ja neviem, ja si myslím, že najmä tomu teraz dostávaš tie údery v tak mladom veku, proste nastupuješ obrovská, obrovská, obrovská záťaž na telo, presne ako píše Kamil, to nemôže napís prečítať, čo napísal, ale proste sekajú ho tam riadne, mm -hmm. a proste napríklad pozrieme sa na Neymara. Proste členky, členky dodrbane, prečo? No každý jeden ho tam proste proste varval, varval. rvalva, rvalva. Samozrejme, napríklad mm. si to ustal, ja neviem, že nie ale veľa hráčov to práve neustalo a potom sa to začalo to telo nejako odnášať. Eden Azar napríklad. Taktiež v Premier League ho hrozne brúsili, týpek tam kľúčkov, ale jediná cesta, ako zastaviť Azarda, bolo proste uh, sfaulovať ho. A teraz vidíme mm -hmm. mladého Jamala, 16 rokov, ktorý tam dostáva hrozné šupy na telo, hráva pravidelne, obrovská mm -hmm. fyzická záťaž podľa mňa, volajú ho do reprezentácie, herný štýl je taký, že fakt ho musí sundať. Neviem, mm -hmm. akože... Ja neviem, že teraz sa musí zraňovať, že, že to bude ďalší Bojan Kíč alebo Fatý, mm -hmm, alebo niekto. Mm -hmm. Nemusí to tak byť, ale ja si myslím osobne, že by sa z ním malo trošku akože brzdiť. No a je ja, to teraz nejaký fanúšik Barcelony povie, že jo, ty nevieš, lebo nemáš dať bla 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 bla, bla. ale to myslím fakt vyslovene, že je jedno, jedno v akom týme hrá. A ja viem, že je dobrý. Ja teraz neviem, že má sedieť na tribúne. Ale že či, či to fakt nie je až moc. Mm, mm, mm. Jako takhle, za mě zase na druhou stranu, když máš takhle speciálního hráča, prečo ho nemôžeš nechať hrát za B. Ani jenom, že máš za B, ale že nastupuje, nebo ako víš někde. Každý zápas základ je, že to je tá cesta. A tak akože já, já, nevím, jakože já souhlasím s tým, že by třeba nemusel možná hrát uh, tolik, Uh, na druhou stranu v momentě, kdy na to prostě má, tak určitě souhlasím s tím, že by se s ním mělo zacházet opatrně, co znamená víc dbát na regeneraci a tak dále a tak dále. Ale víš, ako, co s ním reálne chceš jako dělat, že ty ho nemůžeš ani nechat v Bčku, on reálně prostě chápe, že to určitě kluk, který bude chtít hrát prostě pravidelně. No jasně, že ano, ale víš ho napríklad nevím. Uh, tak, tak teraz půjdeš z lavičky, jakože... Trošku fakt brzdí trošku to, že. No, ale ja, já sa hele, takhle obávám, já, já na jednu proste... stranu to chápu, jo. Ale počkej, jo, teď se vžijí prostě do role toho Šaviho. Já nevím, já viem, jak to samozřejmě vypadá to na tréninku, ale představ si, že on prostě hraje líp než ty ostatní hráči na jeho pozici. Tak přece ho tam nemůžeš si říct, hm, tak já tam rčí toho, co hraje hůř. Nejíš, jakože já osobně bych ho taky nechal jako hrát pravidelně. Neříkám, že bych ho tam vyšťovoval a že by každý zápas hrál v základu, ale to se podle mě ani neděje. Z posledních 9 dní hrál trikrát základ? No, což je samozřejmě jako hodně. A, a pokud no, by hrál takhle v základu jako non-stop, tak je to samozřejmě jako, no, není to ideální. Ale ale potom ktorý... vidíme, To uh -huh. mám tu myšlenku. Sorry, ale teraz ho vidíme, ako vlastne odcestoval do Madridu na zra Španielskej reprezentácie a on tam kulhal, pretože v poslednom uh -huh. zápase si privodil zranenie. A hovoril uh -huh. o tej španielskej reprezentácii, a on tam reálne ide s tým, že nie je 100% fit. Hej, uh -huh. ako to sú takéto veci, čo mne popravde logiku nedávajú. Samozrejme to nie je teraz Šaviho vina, alebo kože on je na repre, uh -huh. ale nie to príde také také krátkozraké, s tým, že ako dávajú fakt zabrať... To, kámo, to je čerstvo 16-ročný chlapec. To, to, ja neviem, si predstavte sami seba, čo nás počúvate, že máte 16 rokov, určite si pamätáte približne, ako ste vyzerali, alebo čo ste robili v tom čase. A teraz ideš do španielskej repre. A teraz nehovorme len o tom, že zranenia a podobne, že ho teraz utavia tak, ale aj to očakávania, tie tlaky na teba, a ty máš 16 rokov a ty hmm. hráš tej španielskej repre. Na, ja, ja neviem, kam, on reálne bude hrať možno o na majstrovstvách Európy e, prvé husle španielskej reprezentácii. Mm -hmm. Celý národ na teba pozerá. Ešte jo, pozera, kam, tom, ale, si, po, ale si na, na, Runeho, to bolo stejný, že jo? on taky hral na Euro a kolik je mu bolo? bolo taky nejak 17 mu takového, že jo? A to bol jako hlavní vrstě hvězda repre. Pro mal skoro 18 už aspoň. No možná on měl 18, tak bude o rok mladší, jakoby, no, ten, ten Jamal. No ale Nežiš, už, je... on už tej rapper bude bude tam skoro dva roky. Hmm. A dobre, dobře, co píše i Laky, bylo tady, že, že prostě fotbal zmodernil a víš, že Reálne spoustu hráčů je, je prostě mladých a, a jsou top a dneska patří k nejlepším. Myslím si, že prostě nejlepší hráč Realu nebo jeden z nejlepších je prostě Bellingham. Prostě 20 letý týpek, který už má dneska 3 roky v dospělém fotbale, nebo 3,5 a půl roku v dospělém fotbale hře. On začal hrát taky nějak v 16 nebo 17 začal hrát v Birminghamu, že? a v 18 už do Dortmundu. Osem, ale v 18 a v 16, keď sa, fakt, ke sa pozrieš na 18-ročného Bellingema uh -huh. a porovnáš si ho so 16-ročným Jamalom, uh -huh. a fakt ten Jamal je proste, proste to je prostě kido, malé kido, heň, No jasne, ale preci, tak je, je rozdíl, jestli hraješ na křídle, nebo jestli hraješ střední zálohu a zároveň je rozdíl, jestli hraješ druhou anglickou ligu, když ti tam chtějí ukopnout hlavu, což hrál prostě Bellingham. A on ji hrál v 17 letech, hrál prostě druhou anglickou ligu. Chápeš? Takže za mě ale... jasně, ty si můžeš vybrat ty příklady jako Faty, Bojan a tak dále, ale zároveň môžeš. tady máš i příklady akoby těch druhých, že jo? Kdej, kde to prostě fungovat může. A jeden z nás bude mít pravdu, že jo? A, a my reálně nevíme, kdo, protože ono to může jít jedným směrem i druhým směrem. Máme tu i tabulku hráčů, který vlastně odohrali teda najviac pred 20, pred 20 národinami. napríklad teda Najviac minút odohral Bellingham, ktorý už ako teraz píšu chlapci, je proste každý zápas iba otejpovaný všade. Máme tu Neymara, tak vieme, on bol proste akože často zranený. Ale Otázka teraz samozrejme, to je špeciálny prípad, otázka. Presne, no. Životospráva ako... alebo niečo. Potom máme Pedriho, toho ti začínajú trápiť zranenia, lebo proste typek mal 18 rokov a dali mu dohrať 75 zápasov bez dovolenej. To je ale ako... přepal, to to ako souhlasím. No. To je úplne nejaká masakra. No. Medzi ďalšími hráčmi, ktorí teraz hrali pravidelne pred 20. prvú ligu prostě. je Kylian Bape, Ten, ktorý teda, teda drží. Máme tu potom Bukaja Saku. Ten vieme, že držal veľmi dlho ale teraz vidíme, že pravidelne už teraz niečo má. vždycky ho proste nejako iba zaplatajú pre ten ďalší zápas a nejako to odohrá týpek, ale tiež začína to byť také podozrivé. Uvidím. Ale kamo, proste sa kurva zranil, vole. To je není nic, to je proste součást futbolu a to, že v hra je saka s nejakým lehkým zranením. To hra uh, 60 dalších hráčů. Aha. není to, no, to vieš, stejný, tak môže hrát Bruno. Vieš, lebo je to strašne veľa ďalších hráčov, u ktorých to vidíš proste pravidelne že začali mladí a potom prišli rôzne zranenia. Ale hovorím, že každý prípad je individuálny. U niekoho možno mm -hmm. zlyhala hlava, u niekoho možno niečo, ale fakt potom tu sú také mená, neviem, ja že Robben, Hazard, Sterling. Uh, potom tu sú hráči, na ktorí sa nezraňovali, ale je tu aj strašne veľa hráčov, ktorí sa podľa mňa zbytočne Teda utávajú. Jo, kam, ale víš, když si podívaš proste na mená Neymar, toho non-stop vidíš vole na kalbe. Hazard, týpek, ktorý ani nechtiel hráť fotbal Víže, já, a... Myslím, že do toho prestupu kam on taký nebol. Vlastne on prestupil on... do Realu, tam sa zranil a až potom to znišlo dole. No jasne, ale protože jeho celoživotní sen byl hrát za Real Madrid. On si to splnil a nemiel v živote motivaci. Jemu prostě proste zmizela motivace a kdyby nejakú tú motivaci měl a chtěl hrát reálne fotbal, tak udělal to, co Lukaku. Hazard neměl prostě motivaci do fotbalu, on prostě dosáhl svůj vrchol, on v Chelsea byl brutální, okopával jeho jak chtěl, Víš, okopávali ho masakr, ale byl tam prostě kurva nejlepší a nebo zraněný skoro nikdy. A potom přišel prostě do reálu a byla to tragédie, co se týče a, a jeho životospráva prostě, teď tam týpek byl non-stop tlustej, ty vole. To, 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 stejný Neymar, vole. Toho prostě vidíš několikrát za rok, prostě má skandál, vole, že někde na kalbě, že jo. Nebo že je, upa, že úplně mimo vole, a že, že nechodí na tréninky. Takže víš, že prostě jasně máš tam hráče, kteří jsou jako takhle zranění. Jako třeba roben souhlasím a to bol za mňa ako profík. Ale potom tam máš prostě v té první desíce, máš prostě Bellingham, s, víš, že to, co ti to vlastně splňuje, tak je za mě ty vole jenom Pedry a Robben v té první desíce, protože Neymar a, a Bellingham Hazard... Je star Bellingham je starý, mladý, už teraz vidíš dotejpovaného, víš, že to... To neznamená, že sa to musí prejaviť teraz. Ale ja si rozdiel, keď tvoje telo v 16. začína dostávať také bomby mm -hmm. a podľa mňa ako 20, alebo 18, ak alebo by sme teraz neboli takí, že nemôže hrať 18, ich samozrejme môžeš ale že za mňa je to fakt veľký rozdiel a fakt, keď si otvoríš fotky toho Jamala uh -huh. a teraz si ho porovnáš, ja neviem, podľa mňa, keď sme si ho porovnali terajšieho Jamala s 18-ročným Bellinghamom, kedy dáme tomu, že Bellingham začal drtiť. Jo, to ale si kámo... neuveriteľný, Ale stejne, tak si, tak, když si porovnáš kámo mladýho Ronalda, si ho neporovnávej s Bellinghamem, to je, kdyby si porovnával Ronaldo s, Roy, s Royem vole, to je úplne nesmysl, že jo. Proste si porovnej si ho s, os, 18-letým os, Ronaldem, nebo 17-letým Ronaldem, který uh, hrál ve Sportingu a v 18. šel do United, že jo. Ty, ten týpek byl absolutně hubený a kosili ho celý život. Je to jenom no. jedna jediná věc, ten týpek nesere na sebe a zajímá, nebo víš, že řeší regenerace a dělá všechno pro, pro svoje tělo. Samozřejmě, když na to budeš srát, tak budeš píči, jo. Ale prostě víš, že máš tam pak hráče jako Lewandowski, Levandovsky, Benzema, OK, Haaland je mladý, Messi, Xavi, Kane Ke, teda byl jakoby zraněný, ale prostě víš, že máš hráče, máš tam hráče vole Kane, Salah, Lampard, Gerard, Ibrahimovič, Mane, ty borci nebyli skoro nikdy zraněný. No ale právě, že víš, že ty hráče jako Mane, oni to Mány právě už odhrali strašně málo zápasů. Hej, tam práve ide o to, že vidíš, že ten Mane alebo ten Lampard odohral 30 zápasov, aj napriek uh -huh. tomu tí hráči mali skvelú kariéru a vlastne neodohrali to až tak veľa. Uh -huh. Hej, vidíš, že, práve, je... že hráči ako Beckham, napríklad Beckham odohral pred 20 naroginami iba 3 zápasy a nikdy nepovedal, by, že má zlú kariéru. Alebo Paul Scholes, nie tak uh -huh. pred 20 11 zápasov, nemá uh -huh. zlú kariéru. A o tom vravím, hej. a potom tam máš práve ten úplný opak extrém, že Bellingham má ešte má 20, alebo ešte nemá 20, uh -huh. má 160. Fa akože, ja ale kým, protože že že se fotbal změnil, že jo? Protože tam víš, začali dávat víc jako ty mladý, ale, ale má, máš tam hráče, víš, že třeba i, i Ali jemu jako sice je bylo psychicky, ale co se týče jakoby zranění, tak ten týpek jako nebyl nikdy nějak jako extra zraněný. Víš, že by trpěl nějak brutálně o nějaký svalový zranění a tak dále. Mm. Ja, víš, ja po, mm. aby som bol taký, že ja si popravde myslím, že by sa to malo krotiť aj zo strany zranení, Mm -hmm. Podľa mňa nie je fajn, že 16-ročný týpek uh, bude ho tu v španielskej lige každý, každý víkend niekto prebrusova, prebrusovať. fakt je to podľa mňa ešte fakt chla, malý chlapec, za mňa ten akože Lamine, sorry, a potom, aby sme teda od toho nejako uzavreli, sme že každý odprezentoval svoj názor celkom dobre, ja súhlasím aj s tvojím, že dáva to zmysel, čo vravíš, a že každý prípad je nejako individuálne riešený, to potom už bude na nejakom výskume, že či za to môže jeho, neviem, strava alebo psychika alebo zranenia, uvidíme, že ako to bude ďalej s, s týmto zlaminem, ale potom je druhá vec práve o čo som rozprával, tam by sme trošku sa mohli ešte pozastaviť na 5 minút, a to je práve ten tlak. Mm -hmm. Hej, lebo často to padlo slovo psychika, že nedalo to psychický, drdlo psychický, niečo psychika, psychika, očakávania a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A teraz tu máme 16ročného týpka ja neučakáva neočakáva si ešte od neho nikto v Barcelone, že jo, on nás bude ťahať, ale mm -hmm. že je to, správne, je to správne, že, že ten Borek už, Borec už teraz, po tej psychickej stránke, potom, že je to fakt iba mladý chlapec, že už teraz je v takom veľkom týme a vlastne dá sa povedať, že ho z časti aj ťahá. Nie je to priskoro na to byť proste tak poviem, mediálne známy, v centre diania a to všetko sa bude iba umocňovať mm -hmm. a bude takto pravidelne hrávať a podávať takéto výkony. Teraz sme iba na začiatku, vidíme, že týpek je u španielské repre, okamžite je španielské reprezentácii. Mm. Či ani sme ho prejdešne nevideli v Barcelone, už bol v reprezentácii. Mm -hmm. Či toto je pre teba správne? Tá repre je, je samozrejme ako otázník, ale na druhú stranu prostě tí španielské repre nemajú ako z čoho vybírať, no? takže... Jako takhle, kdybych byl prostě tréner španělský vyberu to je, mm -hmm. jako je to prostě složitý podľa mě. Víš, nebo kdyby si byl ty trenér bys, nepovolám ho, je moc mladý? U neho by to, akože ja povím úprimne za seba, ja by som ho nepovolal. Minimálne ešte mm. niekámo na tento zraz. Ja by som si povedal, Borec odohral fakt strašně malo zápasov, mm -hmm. na to by mal byť súčasťou, je stále mladý. Myslím si, že ak by Lamine nenastúpil do reprezentácie, že by mu to pre mňa až tak vôbec akože nevadilo. Má 16 okay. rokov, hráva pravidelne v Barcelone, ako ťahá do španielskej reprezentácie, aby ešte tam odhral väčší počet zápasov, mne to príde ako zbytočné. Mm -hmm. Jo, ako na, na jednu stranu samozrejme, pokud koukáš čistě na nej, tak to chápu, ale ako trenér tie primárne zajímá to, abys měl ty výsledky, aby ty si udržel práci a abys byl hodnocený co nejlíp. A za mě, já osobně bych ho 100% povolal. A, a to ja nejsem jako fanušek repre, ale když to koukám na, na, to z pohledu jako trenéra, tak jednoznačně bych ho povolal, protože bych prostě chtěl mít pro svoji reprezentaci uh, ty nejlepší možný hráče. A nebral bych a někoho, kdo by, je horší. No. A nezvažoval by si tak, že ako nejakú takú tú možnosť, že no, tak dajme mu ešte trošku čas a že proste chceš mať toho Laminého tu, poviem, 15 rokov a nie iba 10. Ja viem, že sme vymenovali scenáre, kedy fakt tí hráči boli tu 15 rokov. Chápu, no, ja chápem. ale, ale počkej, ale proste je proste, to jenom... Ako zvážiť tie rizika, že... No, môžem, ako takto ti to, to řeknu, trošku že... pretaviť. Uh, jako trenér v španielských fotbalový reprezentace máš 99% istotu, že tam nebudeš 10 ani 15 let. A to je prostě ako realita. A ty ale trenéři na přemýšlí to... nad tím, bejt nejlepší na příštím šampionátu. Mhm. A nebo na tom dalším. A, a to tak je, protože ty pokud nebudeš nejlepší na tom příštím šampionátu, tak můžeš chránit Lameneho jak chceš. A k čemu ti to bude? Protože budeš bez práce. Já ja neříkám, že ho vyhodí kvůli tomu, ale jakože kvůli tomu, že tam ne nebude hrát Jamal. málo. Já rozumím ale, ale ty reálně chceš udělat to nejlepší, co můžeš udělat pro to, aby jsi udržel práci. A práce fotbalového trenéra není o tom. Něco jiného je, kdybys byl sportovní ředitel. Ten může myslet dlouhodobě. Fotbalový trenér málo kdy má ten luxus, že může přemýšlet nejakých uh, nějakých třeba 8 let dopředu. Jo? Fotbalový trenér za mě prostě může přemýšlet 2, 3, max úplně 5 let dopředu. A málo kdo, málo kdo to dělá málo kdo to jako by dělá jinak. No. Víš, že, ví, že příklad je prostě třeba u, u Guardioli a příklad Foudna. Víš, že Guardiola věděl, že má naprostou jistotu, že v City bude a proto mohl a, a, má, jak kvalitní kádr a mohl oddalovat uh, to zapojování Foudna, který už evidentně byl jakoby třeba dva roky předtím, než ho Guardiola začal stavět, tak už dva roky předtím jako měl za mě na základ. A my jsme to tady řešili skoro furt, a on ho začal prostě stavit později, ale to byl ten luxus toho, že on měl extrémně jistou a stabilní pozici a, a mohl si to jako dovolit. Ale 99% trenérů si to dovolit prostě nemůže a myslí krátkodobě a pokud ten hráč momentálně je nejlepší nebo je lepší varianty než nějaký jiný, tak ho prostě vyberou a stejne myslí jako by Je Jedna věc je, že tam má kvalitní je to to je prostě realita. Jako, že já neříkám, že to je hezký, že to je krásný nebo pohádkový. A jenom říkám, že to je realita. Je to prostě fot, fotbal je prostě biznis a, a stejně, stejně jako v práci, uh, taky jako prakticky víš, že děláš prostě to nejlepší proto, abys tam ty mohl vydržet uh, co nejdíl. A i když bys samozřejmě mohl udělat uh, něco jinak, a ty firmě by to pomohlo, že by měla volé další životnost, ale takhle. Prostě, přemýšlí majitel, nebo víš, nebo, nebo ředitel, CEO, jakoby, ale nepřemýšlí takhle podle mě jako trenér mm. ve fotbale, mm. bo, jako, podle mě by to bylo hodně naivní si myslet, že, že takhle nad tím nějaký trenér přemýšlí, no. mm. Ale, ale souhlasím to s tím pojitem, jakože souhlasím s tím pojitem. bylo by to určitě jako ideálnější to udělat tím stylem a dávat mu ty šance postupně. Ale podle mě v tom, jak je nastavený jakoby prostě obecne ten ekosystém ve fotbale, tak je to nereálný. Pokud bude lepší, tak bude hráť. Mm, asi ano, ale na druhej strane ja osobne by som asi uznal taký point, že aké ten manažer možno vie, že tam nebude 12 rokov, 16 rokov tej reprezentácii, tak by sa možno mal vždy snažiť robiť tie najlepšie rozhodnutia pre tú krajinu, ktorá je manažérom. Hej, samozrejme, niekto je manažérom krajiny, v ktorej nežije, alebo podobne, ale často vidíme, že to tak nie, akože je, že proste Nemec trénuje Nemecko napríklad a teď je. Tak, mm -hmm. Akože niekde v zádobí niečo mohli mať také, že tak, vole, tak vidíme, že týpek nám tu príde na letisko v Madride fakt akože kulhá, proste je zranený a tak nebudeme o tu ťahať, ale dajme mu proste čas na oddych, nech ide dokončiť si domáce úlohy, vonku, neviem, hrať skrývačky s chlapcami a nech si oddychne v prvom rade a nebudeme ho tu ťahať ešte do reprezentácie. Aj, ako uh -huh. to je taký, taký môj názor. No. Uh, ale potom by to už mohlo byť aj na strane Barcelony, ako píše práve Kamil, že práve Barcelona by sa mohla o neho trošku viacej postarať a, a vidieť, že keď proste je týpek zranený, tak ho tam nepúšťa na tú reprezentáciu a celkovo Barcelona by mohla sa o neho nejako, nejako v tomto smere starať, aby, aby to zbytočne akože nemuseli možno o pár rokov ľutovať. Možno nebudú, možno budú. Je dobré, že máme na to rozličný názor, aj vy, ktorí nás počúvate, keď sa nám môžete teraz do komentárov vyjadriť, že aké stanovisko by ste zaujali vy voči laminému, či už teda by ste šli do toho Lukašovho spôsobu, že si dobrý hráč, alebo by ste sa snažili trošku vecej šetriť. Napíšte do komentárov, aj vy ľudia na Discord, sa môžete k tomu nejako ešte vyjadriť finálne, že ktorú tú cestu teraz schváľujete. No a poďme už na ďalšiu tému. No a tou ďalšiu tému bude hráč, ktorému tá kariéra teda veľmi nevyšla. Aspoň podľa môjho názoru, aj keď samozrejme môže sa teda pochváliť ziskom titulu majstra sveta, na ktorom mal samozrejme obrovský podiel v roku 2018, to je Paul Pogba, ktorý teda podľa talianských médií, alebo je podľa talianských médií oficiálne teda bol aj druhýkrát pozitívne testovaný na zvýšenú teda hladinu testosterónu. Uh, teraz vlastne fran francúzskému záložníkovi v talianskej lige hrozí štvoročný štvorty, dištanc. Popravdu, čo som tak sa čítal, že v prípade, ak by teda uh, dostal nejaký dlhodobejší trest, tak podľa zmluvy ešte on bude musieť vrácať nejakú čiastku Juventusu, to by Juventus mohlo potešiť, že vlastne to, čo mu oni nejako vyplatili, by sa mu malo splatiť. Uh, aktuálne teda je, je akože uh, dištancovaný má tam nejakú, nejakú minimálnu mzdu, ktorá mu podľa, podľa kontaktu bola teda vlastne kvôli tomu, že je suspendovaný, zredukovaná, hej, teraz neplatia mu teda tých 8 miliónov, ktoré zarába ročne, čiže nie, Pogba to nevychytal. No a keďže na to vravíš, že si taký vždycky veľký uh, zástanca fanúšik Pola Pogbu. Uh -huh. uh, vieme, že posledné roky pre jeho kariéru sú fakt akože strašidelné, devastačné. Už sme sa bavili o tom, že či to urobil zámerne kvôli tým zraneniam, svalová hmota uh -huh. a podobne, alebo nie. Je to asi jedno, nemá to zmysel rozoberať. Podstatné je, že teda B bola pozitívna. Týpek má 30 rokov, pasoval sa medzi najväčšie talenty na svete. Keď to tak prestrelím, mal to byť ten hráč, ktorý bude vyhrávať za tú loptu, a keď vieme, že ju stále vyhráva Messi, si, Ale chápeš ten point, že mala to byť tá najväčšia futbalová superstar. Mm -hmm. Možno jeden okamih tam nejaká mediálna, poviem to, bublina bola, ale na mm -hmm. trávniku s výnimkou pár sezón, teda asi nikdy, tak čo ty a pol, Pogba? a možno aj či to nejako zmenilo tvoj vzťah k nemu. Mm, jako ne, že by to nějak extra změnilo ten tak Samozřejmě jsem jako zklamaný, že jo. jednak ty zranění v tom eventu sú, že prakticky od té doby se tam vrátil, tak jako nenastoupil, nebo nějakých pár výjimek. Um, těšil jsem se samozřejmě na něj a samozřejmě, že mě to jako mrzelo, ale pff, jak si říkal ty, nevím, nevíme, jak se to stalo, jak to probíhalo, už jsme to riešili i v minulém podcastu, takže samozřejmě jsem zklamaný a pro jeho kariéru je to, obrovský koniec. fail. Obrovský fail a jsou jenom dve varianty. Jedna je konec a druhá je, uh, že půjde do Arábie, kde mu to prominou, což si ani nejsem jistý, jestli je možný. Já si myslím, že že měl, s suspendaci od FIFA, pokud ja viem. No, takže pokud jako, to bude mít úplně ve všude, tak je prostě v prdeli a musí skončit. Uh, pokud by našel třeba jeho agent nějakou zemi, která by mu dala výjimku, tak... Výnimka je možná, keď sa to pozriem, že každá krajina patrí pod FIFU. Keď patríš pod FIFU, musíš to rešpektovať. Ja som robil aj som tu, vlastne, tebe minulý rozprával, že ako v Saudskej Arábii nevyplácajú platy a tí hráči sa vlastne obrátili na FIFU a vlastne potom im bolo to vlastne buď vyplatené, dostali potom nejaký revanch, plus vieme, že aj Al-Ahli hrozí zákaz prestupov. Takže v tomto smere podľa mňa ani Saudská Arábia neobstojí. Hmm, tak je Myslím píče, no. Takže asi, asi pravdepodobne to pro něj bude znamenat konec, no, což je samozřejmě škoda. A ako by měl... jeho kariéru? To by ma teda zaujímalo, jakože máme tu jako teda Určitě jako nenaplněný potenciál, jako kdyby jsme dělali video nenaplněný potenciál, tak je tam jako určitě vzhledem tomu konci jako vysoko, že jo, to je jako jednoznačně. Hmm. Samozřejmě měl tam momenty, kdy byl výborný, byl prostě, jak si říkal, klíčo, klíčový člen jako v dlouhou dobu Juventusu. Tam byl fakt uh, jako klíčový hráč v základní sestavě, zároveň byl klíčový hráč francouzský repre, tam vyhráli mistrovství světa, tam na Euro byli snad, nevím, jako kdy on byl součástí a kdy ne, ale vím, že jako tam byli i ve finále snad dvakrát. Možná ina, no, teďka nevím přesně, jako, jak, to, tam, z s Portugalskom, potom vyhrali mm. E majestrce a potom mm -hmm. na Eure vyhoreli. Teraz bolo finále a tam vieme, že už Pogba nebol. Teda. Jo, jo, jo. Čiže jedno finále Eura a jedno, finále no, MS. Takže ako reprezentační kariéra, kariéra extrémne úspešná. co se týče ty tý klubový, tak tam určite mín, no. A ten závěr je úplne tragický, že jo? Samozřejmě tam prostě podľa mňa chyba keď to povieme tak, akože hnusne a premekneme tu na rúlny, ho, mm -hmm. tak môžeme povedať, že aj Pogbovi skončila kariéra v roku 26. No, ako by prakticky, ja, no <laughs> Dá sa tak povedať, no. Jo, jo, ako ako že je to je hnusné, to tak, ale no. keď to zbilancujeme, tak 2.18 Voltka by ešte vyhral, to môžeme mm -hmm. povedať, že ešte predtým celkom by som povedal, že v tom United sa to ešte nejako dalo, ale vlastne po MS tam potom prišli tie všetky škandály, zranenia neviem čo všetko. Jo, jo, Jako A... ešte tam měl nejaký, nejakou chvíli potom, ale je pravda, že už to nebyla žiadna top sezóna už, no. No, určite to nebyla žiadna top sezóna. Neviem, či no. práve po tých majstrová sveta neprišiel ten konflikt práve s, s Muriňom práve. Jo, prišiel, prišiel, on tam ešte nejaký púl rok, neviem, z takovýho pod olem. To obdobie so Solskjaerom tam mal, keď no, no, každý každ to bolo fakt výborné, ale to každý dal fantasticky. Mm, ale mm. jo, bolo to výborné, ale vlastne od tohto momentu to išlo akože brutálne nadol, časté zranenia, opakované zranenia, výkyvy formy a to je fakt to je 5 rokov dozadu. Máme rok 2023. Pogba, konec karají 26. Nie že koniec ale Jak je tento určitě, no, tak je no jako pro jeho určitě. kariéru určite nebolo dobrý rozhodnutie vrátiť sa do United. Tam prostě víš, že byl v týmu, který je prostě 10 let v rozkladu, on bohužel 5 let vole z toho tam byl součástí toho. Na druhej strane, zase niekto by mohol oponovať, že ten týpe prichádza ako najdražší hráč. Ne, ako určite, ako jednoznačne to ja ho ako neobhajujem, to není že tak, očaká, že bychal. jo, že že vlastne on bol prvý, na ktorého sa dávali tie očekávania. Určite, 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 Ale, takom. ale víš, že zároveň prišiel dalších 10, ktorí to očakávanie také nenaplnili. Takže ako... No jasné, no jasné. Ja len vám, že keď prichádzal napríklad Bruno Fernandes, také očakávania mm. sme nemali. Ja viem, že prichádzal mm. v inom veku, ako iný mm. hráč a tak. Ale proste keď prichádzal Pogba, tie fakt, ja si tam to pamätám doteraz. Jo. Všetci to bolo proste, všetci boli z toho hotoví. Pogba mm -hmm. je späť, najdrahší reč histórie, proste, proste marketing, všetko, ale tá futbalová kvalita, že. My sme si od Puck akože obrovské veci. Aj si pamätáte tu. No. Aj tie prvé zápasy, ktoré tam od toho, to bola mašina, to bol, no, bol veľký, bol brutálny, silný, no. vie driblovať, vedel gal vedel to fakt, on, on mal všetko ako hráč, ako ten, mm -hmm. tie predpoklady boli brutálne, ale nevyšlo to. A teraz akože, môžeme povedať, že možno to už odlutoval ten návrat alebo niečo. Na druhej strane iný fanúšik môže povedať, že on mal byť ten hráč, ktorý to celé nejako pozdvíňal. on mal byť ten líder, on mm -hmm. mal byť ten vodca či už teda v kabíne alebo na ihrisku aspoň A to podľa môjho názoru nenaplnil absolútne. Jo, to, to sa zhodnem. To se zhodnem. Mm. Jako zhodnem sa tak, že on nebol dobrý pre United a stejne tak United nebol dobrý pre neho. Mm. A vieme, že tam ešte bol aj uh, veľký vplyv uh, už teraz nebohého pána Rajolu. Ten tomu vzťahu uh -huh. United fanúšikovia Pogba moc nepridával. Vôbec, vôbec. Aspoň, aspoň z mojej strany teda. Popravde... nikdo nikto neřekne, že, že by to bolo dobré. To nikdo neřekne. Takže... Lebo ja by som mal povedať úprimne, tak ne sa potom, akože všetkom potom Pogba sa nusil ako hráč, ale Aha. môžem povedať, že možno 80% vinu na to má práve Rajola. Souhlasím, no. no. som ja už sa na konci a vlastne ani uh, nezastával Pogubu a nesnažil sa nájsť nejaké možno už až nezmyselné argumenty na to, aby som ho nejako chránil. No a keď sme už pri tom chránení, tak vlastne tu máme Andreho Onanu, poviem to rovno našu vysnenú postilu do Manchester United, hráča, ktorého sme hrozne chceli, hráča, ktorého sme my si mysleli, že ako povýši United na úplne iný level, že má to predpoklady, má prežil výbornú sezónu teda v Interi Miláno, dotiahli, dá sa povedať aj on, do finále Ligy majstrov, skvelý brankár, niekto spätne povie, že ha, ha, vysolili ste za neho 60 miliónov. Ja sa spýtam spätne, že keby ste mali v lete možnosť kúpiť Onanu a potom práve od tým že po ktorom by ste išli. Kto povie, že by šiel po Rajovi alebo uh, Vikáriovi alebo po niekom inom, podľa na klame, ale OK. Už nechám na vás, aké máte svedomie. Každopádne ona aktuálne teraz za United 11 zápasov, 3 čisté konta, 19 inkasovaných gólov. Uh, celá tá kritika začala nejako už pred zápasom s Bayernom mníchov. Tam to bolo pre mňa ešte neoprávnené, ona nám mohol niečo chytiť určite, ale pre mňa nič vyslovene nepokazil, vyslovene. Mm. Od vtedy ale vieme veľké záváhanie v zápase s Bayernom Níchou. Potom tam bol nejaký tiež ďalší nevýrazný výkon, myslím, že to bolo proti Crystal Palace asi, ak, sa, ak si dobre pamätám, je to už prosím, ďalší nevýrazný výkon. No a asi Klinec spadol v zápase proti Galatasaray kde ona na urobil penaltu, zle rozohral, nechal sa prelobovať z 15 metrov, si sadol na zem, aj kardy ho preloboval, tomu som pravde nerozumel, čo vlastne robí. Mm -hmm. No a k tomu všetkému teraz ďalší zápas proti Brentfordu. Opäť sa môžeme baviť, či toto nemohol chytiť. Nechytil. mm -hmm. Lucky, a Onana. Zastávať sa, brániť, posadiť, a uh, jako jakýkoliv posazení jako je zbytečný tady, že, jako že uh, ty prostě potřebuješ, uh, samozřejmě když ho posadíš, tak co tím jako, získáš, nebo co tím jako, to, že, to, že samozřejmě ty chyby a že dostává kritiku, to je naprosto jako oprávněný, to je, to je jistý uh, a, je to právě, ale za mě jako dává smysl jenom jedna věc a tomu dát důvěru a, a aby dál chytal, za mě je to výborný golman, já som ho chtěl, a samozrejme otázka, jestli zvládne ten přesun na Premier League, jestli zvládne to, že prostě kdokoliv príde do Unity, tak je prostě tragické automaticky, skoro jedno, kdo to je. S výjimkou snad bruna jenom. Mm -hmm. uh, takže takže jako asi tak. Že jako, ty že... si nešiel po posadení, lebo ja som tu, jakože... mm -hmm. samozrejme, opäť sa môžeme baviť. Či je lepšie, že my neovladáme Onanu, my nepoznáme jeho psychiku, my nevieme, aký mm -hmm. je to človek, ale máš tu jakože, dva možnosti. Dve možnosti, sorry. Buď ho nechať vo veru a jeho to nejako namotivuje, že veríš mu, alebo potom vlastne ukázať, že ty si si tu prišiel, si môj hráč, stále 60 miliónov, ale miesto teba tu vlastne posadím Bajindyra. Mm -hmm. Jakože momentálne ja určite momentálne ne. Ja momentálne zástupca toho, ja by som dal priestor Bindirovi, sorry. Ja momentálne určite ne, ako neposadil ho po, po dvou nebo dvou a půl nepovedených zápasech. To by som úprimne... Je to až tak... To, boli, to sú tri zápasy, kde urobil fakt podľa mňa hrubky. Uh -huh. A potom v tých ďalších, teda menovite, teda v 8 zápasoch, uh -huh. nechytil nič extra a môžeme sa baviť, koľko gólov by mohol chytiť, poviem to, nadpriemerný brankár. Uh -huh. Určite uh -huh. by sme, nadpriemerný brankár by chytil z tých gólov určite niečo, čo sme dostali. Či už proti Brentfordu, katastrofálna pozičná hra či potom nejaké tie ďalšie teda góly proti Brightonu napríklad mu to letí na ruky a mu to proste on to nechytí mm -hmm. neviem mne, mne to akože príde že ako dobre hrúbok bolo možno tri veľké mm -hmm. ale to nie je tak že 8 fantastických zápasov a tri hrubky. ale ja. to je proste 8 priemerných a tri katastrofálne možno aj viacej jo, jo, ako ja, ja s tým ako souhlasím keby to bol hráč v poli mm -hmm. asi by si ho nestal v týme nie? Uh, keby jeho, to bol ho... proste pravý krídelník poviem to tak jsem no, ja. taky opravil asi nie. No, ne? No, to ne, to no. ne. Nebo jako obecně jako obecně ne. Ale podle mě prostě musíš dát Golmanovi tak nějakou důvěru, prostě Dechia, ja, když přišel na začátku, taky dělal obří chyby. Vím v jiném věku a tak dále, v chápu. Věku. V jiném věku, ale taky v jiným týmu, víš, jakože který fungoval prostě. Takže uh, já naprosto súhlasím s jeho kritikou naprosto jako, že je to oprávněný, to, že momentálně se mu všichni smějou, tak si zaslouží a smějou se mu kvůli jeho výkonům, to tak prostě je, ale já osobně jsem za to prostě ho podržet, protože je to prostě za mě golman, který, který, u nás může být dlouhodobě a neříkám, že bych ho tam držel další měsíc, pokud by som pokračoval, ale ale osobně bych ho podržil. A, a my, když sa bavíme o Dechejovi, tak já bych taky nezapomínal, že nejenom, když přišel, ale Decheja tady měl snad tři sezóny, kdy byl úplne v píči. A to do toho ešte mm. neumí ani hrát nohama. A... Teraz ale môžeme baviť, či vlastne ako dobre hra ona na nohami. To je jedna z ďalších vecí. Mm -hmm. Neviem, či si videl zápas s Brentfordom. Poznal z si to, bref... alebo už si rezignoval? S Brentfordom som to ne, ne, nekoukal, protože už som to zdal. Dobré. Ale. Je tam taký jeden moment, ktorý ja som tak pozeral, ale mal som tak akože v backgrounde, ale bol tam taký jeden moment, dokonca ešte ja som si nejako čítal, atletik tak pravidelne si čítam po tých hrácich kolách uhum. a presne ten moment tam oni vypichli, bola tam vlastne prihrávka, kedy myslím, že to bol Johnny Evans, mu uhum. proste dával krátku prihrávku dozadu, on na prostě prišiel a on to proste napráskol hore, ale proste bez rozmýšľania, on to napráskol hore. Uh -huh, a vlastne uh -huh. už keď sa pozrieme aj na tie ostatné veci, či už teda to zaváhanie proti Galatasaray že mne už príde a ešte myslím, že práve v našom druhom podcaste s Johnnym, že Johnny tam aj čísla niečo vytiahol, že už ani tie čísla s tými nohami my už že, neviem, keď tak sa zameráme schválne, budeme pozerať po reprepauze uh -huh. na United, tak podľa mňa on už ani nohami kámo nerobí to čo na, na čo má, Nepríde, uh -huh, že on už je psychicky uh -huh. úplne v prdeli. že proste on už aj v tom čo je vynikajúci že tá psychika ho tak doriadila, že on si neverí. <coughs> jako to je samozrejme možný, že To je ako... Ale takhle, já, já říkám, zápas s tím Brentfordem jsem jako neviděl, ale obecně, co jsem viděl většinu těch zápasů, tak podle mě jako nohama je výborný to, i, ty dlouhý míče, já ja vím, že by se vytahovala nějaká statistika, že, že je špatně v těch dlouhých míčích, Kámo, já jsem tolik dlouhých míčů, kde prostě našel přímo našeho hráče, to, že nikdo není schopný vyhrát osobní souboj u nás, protože jsou všichni prostě líní i A nikdo tady není schopný vyhrát osobní souboj, kromě Hojlunda, prostě nikdo. Tak to je jako samozřejmě jako věc druhá, ale já jsem viděl kámo tolikrát, kde to prostě rozehrál na, jako no prostě dlouhou přihrávkou, kde úplně přesně našel toho hráče. Takže já nevím, já bych mu určitě jako dal dal ještě prostor, já bych ho určitě neposazoval, ale samozřejmě v modi, kdy to bude pokračovať, tak tak by si za mňa jako sednout mm. měl. Ale ale já, já prostě u brankářů mám větší trpělivost než u ostatních uh, hráčů spole. Takže asi, mm. asi tak, ja no. okay, popravde já popravdě se přiznám, že já by som ho teda už posadil. Uh -huh. uh, nevrám, že to musí byť posadenie napríklad na, na ligu ale mali by ten FL Cup, ten tiež odchytal OK, mal tam čisté konto niekto povie, že sa mu zlepšila psychika potom vieme, čo urobil proti Crystal Palace a čo tam nechytil ale ja si myslím, že mal by trošku pocitiť, že že nie som hráč uh, že nie som hráč, ten hága, teraz môže musím hráť a podobne za mňa už asi, asi aj dosť, aby by som presto práve Binderovi, ktorý už je teda fit je v poriadku a, a skúsil to lebo podľa mňa nech to znie akokoľvek blbo, ja som sa o zastával ja som stále rád, že je v týme mm -hmm. ale popravdu v tejto situácii len ťažko a to vôbec nepodľahám tomu nejakému internetovému výsmechu, hejtu a podobne ale pre mňa aktuálne len ťažko dosať z Uranu niečo viacej a len ťažko mať v týme goalmana, ktorý by chytal horšie to už by bol podľa mňa fakt prúser v tomto smere ja vidím skôr, že dajme šancu Bindilovi, je to náš hráč, nie je tu na hostovaní, dajme mu šancu. A ja súhlasím aj s nejakým takým dodatkom, že celá obraná hra katastrofálne, že to je jeden veľký prúchoďak, To je mm -hmm. určite argument, ktorý by mal byť pri ono keď sa bude hodnotiť. Ale ako vravím, ono to už horšie byť nemôže, tak prečo tam neskúsiť dať nejaký, poviem to, nový impuls? možno práve ten bindery bude nejako neviem, namotivovaný, predsa len je to, ak sa neviem, prvý turek v United, proste nejaký prvý zápas. Máš takéto veci, že niekedy dáš znúdzecnosť, nejakú šancu nejakému hráčovi, napríklad Rashfordovi, keď sa zranil Martial a ten hráč tú šancu chytí. A ani by si o ňom nikdy nepovedal, že takú kvalitu v sebe má alebo niečo a on to proste chytí tú šancu a možno prejdú neviem, dva roky a povieme si, ale my sme tu kupovali no, sme tu Bindry za 9 miliónov. Mm -hmm. Môže, nemusí nastať, ale ja, ja popravde už som v tom štádiu, že fakt to asi horšie byť brankársky nemôže a že aj tá psychika týmu a tá psychika, ona no, podľa mňa nie je na takej úrovni, že toto by mal byť brankár, ktorý by mal chytať zájmu na aktuálne. Jo, ja ako souhlasím s, tím, co ja, ja, ja souhlasím s tým, čo říkáš. Ja bych ho jenom proste ešte podržel. Ja podržel bych ho ó, minim, minimálne, minimálne ešte, ešte po tý reprepozu bych ho podržel prostě dal bych, dal bych mu jakoby ještě šanci, ale samozřejmě pokud by ty výkony pokračovaly takhle, plus záleží i, i, jak to vypadá na tréninku, že jo? to je taky samozřejmě důležitý, ale pokud, pokud, je psychicky v prdeli, dáva smysl posadit. Pokud prostě chce hrát a věří si a, a samozřejmě, že nebude mít vole dobrou náladu, když hraje na píču, ale pokud on sám chce hrát a vzhledem i podle těch vyjádření, tak to není týpek, co se za něco schovává, Jo, to tak ja osobně bych som mu šancu ešte určite chcel dať, takže to je. Ale, ale, ale takhle upřímně. kdyby ho posadil, nemám s tým žiadny problém. Ale ja osobně, jako by bol v pozici ten Haga, tak bude prostor ešte dám. Mm -hmm. Ja len tak dodám, že Pauliz nám to píše, že dáš ho dole a že totálne oddrbeš jeho sebavedomie. To môže byť prípad, nie že nie, ale môže to byť práve nejaký prípad, ktorý ťa vyburcuje k lepším výkonom. To nemusí byť okamžite negatívne, závisí, keď no, si k tomu postavíš. Ja som uh -huh. práve čítal, alebo pozeral si video, kedy fan Percy robil nejaký rozhovor a on tam vlastne rozprával, že bol na nejakom zápase so svojím synom šakilom. Shaquill nenastúpil do zápasu uh -huh. a že vlastne ani, ani nešiel z hlavičky. Neviem teda, za aký muž, muž to hráva Shaquill, a to je úplne jedno, či je to aktuálne alebo nie a že sa nejako, akože išli teraz spolu v tom aute, no samozrejme, tak bol to asi nejaký malý chlapec, 14-15 rokov, tak nadávaš na spoluhráčov, že sú slabší, nadávaš na, na trénera alebo niečo a proste fan si v tom rozhovore povedal, že mu ako, nie že vynadal, ale proste, že ho nejako usmernil, že mu povedal, že proste ty nemáš čo plakať tu, mm -hmm. že Teba to má nejako motivovať, nakopnúť, máš možno mákať viacej a nevyplakávať a na každého iného nadávať. A teraz neviem, že ona na každého nadáva, nenadáva, lebo on prevzal tú zodpovednosť za seba. Uh -huh, uh -huh. Ale práve to, že teraz ho posadili napríklad, tak nemal by si byť taký, že no, posadili ma a niečo a ja som najlepší, alebo že však aj on chytá zle alebo niečo, ale yep. máme práve ho to namotivovať, aby chytal lepšie. Čiže teraz tvrdiť, ako tvrdí Pavli, že dáš ho dole a ho úplne zničíš ono to nemusí byť pravda. Otázka je, ako tomu sa postaví Onana, ktorý si teda podľa mňa uvedomuje, že chytá zle. A keď si to uvedomuješ, tak to je prvý náznak toho, že asi zaakceptuješ, keď ťa posadí, lebo ty si tú chybu uvedomuješ. A nebudeš, poviem to, ako... Ja nechcem teraz na Ronaldo útočiť, ale nebudeš ako Ronaldo vyplakávať, že ty nehráš, keď si to nezaslúžiš. Napríklad. Mm -hmm, mm -hmm. Hej, jo, závisí, jo, jo. Od, závisí od postoja človeka, ale pre mňa jasne profesionálny športovec by to mal takto zobrať. Vieme, že takto nie je. No a ešte druhá vec, ktorú píše vlastne Pavli, že pred ním hraje Evans Lindelov Maguire. Ja s tým súhlasím, ja som to aj povedal. Hrá pred ním ešte katastrofálny Casemiro. To tiež musíme povedať na rovinu. Ale tie chyby, ktoré urobil, akože on zle prihral. On zle prihral na toho Casemira alebo na koho. On strakil tú loptu. Na neho išla proste strela a on ju nechytil. On skoro urobil penáltu proti Wolverhamptonu a skoro sme ten zápas remizovali. Chvála Bohu, že Várku nezafungovalo. Vlastne on urobil tie chyby. Ako, ja, samozrejme, asi lepšie by sa mu hral opäť kvalitnou obranou, to uznám, ale tie chyby, ktoré urobil, alebo čo nechytil, ako nehnevajke sa na mňa, ide na teba strela do stredu brány, tak či je pre teba Maguire alebo nie, ale keď ta strela je do stredu brány, tak ty by si to mal chytiť. Môžeme sa baviť, či malo tej strele vôbec dvojsť, ja súhlasím, ale keď ti ten hráč nevieme tie šibenicu, a keď to neničí nejakú psychiku, ale strelí na teba do stredu brány, tak ty to musíš chytiť. Tak jedno, či tam je Maguire alebo niekto, keď tá strela sa dá chytiť, mal by si ju chytiť. A potom môžeš vynadať Maguirovi, že prečo tá strela vôbec prišla, keď nemala prišť, prečo ho nedostúpila a podobne. Ale je tá strela, keď je do stredu brány, tak mal by si ju dať na prsia a mal by si to rozdať na holunda z prvej. Môj názor mm -hmm. teda. Takže ja som fakt, aktuálne som tým Mhm. Mm jo, chápu, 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 no. Mm. Čiže opäť máme tu nejakú ďalšiu vec, ktorej sa môžete nám nejako vyjadriť, či teda ste ona na ešte dať mu šancu, dať priestor alebo práve by ste preferovali Bajendira a potom sme tu mali vlastne aj tú takúže nezhodu, či laminé, áno, alebo nie. Takže vyjadri sa do komentára, budeme radi za každú odozvu na tieto témy, ktoré myslím si, že aj ľudia, čo tu píšu, je tu horlivá diskusia, aj nás tu dneska hodne by som povedal, že každý má na to nejaký odlišný názor, každý k tomu pridá nejaký, by som povedal, že často vecný argument, ktorý aj my často potom využijeme a argumentujeme s ním. Takže napíšte nám to. No a my sa už presúvame na témy, ktoré budeme preberať na Hero. A máme tu toho opäť veľa, opäť môžete očakávať na Hero nejakú ďalšiu bonusovú minimálne hodinu. No a prejdeme si tam, aby som si to nejako zosumarizoval. Máme tu Rodrigo ako vyťaza zlaté lopty s otáznikom. Trošku po priznávam. Ale mám tam dobrú poznámku, podľa môjho názoru. Máme mm -hmm. tam uh, McTominaya, máme tam nomináciu Anglicka, opäť s Harry Maguireom, máme tam Rooneyho, ktorý končí v Major League Soccer, Bobena so šialeným kontraktom, na to sa hrozne teším, Hloška a Messiho. Okay. Takže to sú témy. Yes. Uh, tak jo, tak ďakujem uh, všem, že ste koukali, doufám, že sa pripojíte k nám na Hero Hero, kde, ako říkal Velko, budeme probírat tyhle témata, streamujem zápasy, máme tady diskuze a tak dále. Čety, naša taká fotbalová, <laughs> přesně Kamila, je to taky naše fotbalová komunita a jak píše Peťa, Velko píše články, to je samozrejme klíčový, takže Velkovo články na to si takým môžete samozrejme tešiť, takže pôjdete trochu do histórie, tak Velko články všude. Takže tak, mějte se krásně, vidíme se, zatím ahoj. Čau tě.